Takže čau, oznamujem úplne nový Discord server, na ktorý sa môžeš aj ty pripojiť a bude tam viac súťaží ako minulé. Budeme mať aj Minecraft server, je tam dobrý admini, dobré vedení, je tam aj dobrý spolumajiteľ Marek MC a len tak, že budem tam dávať aj súťaže o VIPčka a niekedy možno aj o real peníze, akože PSIVky a také. A takto by som vám to povedal. Dneska je Silvester, čiže ja dávam doprať, že asi 10. januára budem natáčať video. Plním vaše hardcore úlohy v Minecraftu. Takže ak chce proste čo si napísať, aby som to splnil, tak napíš to do DM. Budete ho mať v popisku alebo do komentárov. Dobre, čau.